Aha, čauky mňauky. Moje meno je Exploited. A moje meno je Matúš. A my vás vítame u hry FIFA 2014. Momentálne sa vo svete koná šampionát, čiže majstrovstvá sveta vo futbale, a preto sme sa s Matúšom rozhodli, že si ten futbal zahráme aspoň na počítači. Že áno. Áno. Ja som sa rozhodol, že budem hrať za Brazíliu, Matúš sa rozhodol, že bude hrať za Nemecko. A vieš prečo? Má takúto kulovú čapičku, s ktorou ťa budem dneska komandovať. OK, mein Führer. Teda ich bin deine Führer. Du bist kleine Judemädchen. OK, dámy a páni, poďme na to, nebudeme to zdržovať. Momentálne sa inak nachádzame. Nachádzame sa na videokempe. Videokempe, toto je naša izba. Dúfam, že je tu dobrá akustika. Toto je mikrofón a stojan od Medbro Premiho. Tento stojan je sa mi zaže od Atiho. Od Atiho. Takže, dámy a páni, vidíte, ako si tu žijeme. To tam mal byť cenzuris. Takže áno, dámy a páni, to je Atiho a Premiho. Áno. OK, a myslím, že už môžeme ísť do hry. Fajn, hrať zápas. A tuto bude nejaký tréning ešte. Takže tréning, nacentrujeme si. Ne, toto je strela? Ne, strela. To čo je? Ne, to musím trafiť ten terč, pozeraj na to. Čo si jak? Vedla. Pozri, a z druhej strany, dámy a páni, toto je tréning na majstrovstvá sveta. Neymar is fajčici kulis. Ne, ideme, prepneme to a ideme do zápasu. Dámy a páni, toto bude veľmi napínavý duel, pretože ja hrám FIFA už asi 4 roky, takže Matúš hrá FIFA asi 4 dní, ak nie 4 hodiny. A už nám tu nastupujú hráči. Komentátori okrem nás dvoch sú tu aj Míra Bosák a Petr Sviecený. Takže my ich tu vítame u nás ve štúdiu a môžete vidieť, že nám hráči nastupujú. Hrá nám tu nádherná brazilská... Áno, prší ako vonku. Dámy a páni, hrá nám tu nádherná brazilská hudba, môžete tam počuť. Ošulalalala, ty si úplne mimo. Brazilská hymna, ty nepoznáš... Tu švajne, kleine. Okay, máš pravdu. Okay. Fajn, takže toto preskočíme a ideme do zápasu. Tu sú zostavy, nuda. A poďme na to, loptu a rozohrávku má Brazília, takže poďme na to, Hulk. Dámy a páni, ja mám v týme Hulk, a takže to mám... Pozri, ak sa teraz... Oberem. Ne, neobereš ma, pozri na to. Opla. Ej, karamba. Zase oberem. Prihrávka do behu. Dani Alves. Sa spavujem. To sa šmíka. Ne, offside. Jasný offside. Mal som to voči. Pozri sa na to. To bolo tak tesné. To bolo hrozne tesné. 3 metre tam boli. Môj Dick by sa tam zmestil. Dick, OK. Takže center nevyšiel, ale nevadí. Loptu má Oscar, dámy a páni, Oscar. Bez Oscarom, oho. Ne? Krásne som si vypichol. OK, nahrávka na Neymarisa, Neymaris fajčici kulis nestíha prihrávku. Really? Áno. OK. Takže máš v hazovaní. Tak to hozím. Hozíš. A teraz to úplne sprintu. Neymar získava prihrávku. Hovno. A pozri na to, obere hráča. Ty hovno. Pokusí sa ho centrovať. Hovno, Ne, roh. Čo ty robíš, lahm? Lahm. OK, ja skúsim roh rozohrať na krátko, takže už myslím pribáhol Neymaris fajčici kuli. Ne, čo to... To som jasne nič neurobil. Dobre, tak to som hral a zrazu to odkopol. OK. Takže Neymar sa ho snaží... Ne, čo to je? Čo robíš? Kurna, slačím nahrávku a on to... Amatér. OK, takže v bránke je Julio Cezar, takže my si... Celý klóze. My si vyskúšame Julia Cezara, Julius Cezar. S bránkarom nikom... Julius Cezar, toto si nesmieš dovolovať, takže skúsime to znova. Julius Cezar preberá kontrolu nad loptou. Teraz sa úplne libovo oberem. Kurňa. To bolo faul, túto plešoun. Píska nám plešoun, Matúš, pozri na to. To bolo zákerné. OK, takže brankár rozohráva, prihráva na David Luiz, to je afráč, dáme a páni, pozor, Luiz Gustavo, Marcelo, Marcelino, chlieba, víno. Kejdra, Lam. Ne, Kejdra, nečítaj tie mena, prosím ťa, ty si Nemec, tak by si to mal vedieť. Kedla. Daniel Ves, posúva na Hulka, Hulk preverá loptu, skúsi sa s ňou, otáča sa s ňou, prechádza, dokáže ocentrovať, loptu mám Neymar si useká, ide do šestnásky, ocentrováva a znova prehádzuje na Daniel Ves, seká loptu, skúsi nás nahrať zpätky, strieľa, je to tyč, zvoní žrč, dámy a páni, zvoní žrč, veľmi dobrá akcia. Kriplovia.
Kriplové. Okej, okej. A znova mám výskop. Pavlíňo. No. To čo bol? Daniel Alves. Hulk vysúva Daniel Alvesa. Vysúva Daniho Alvesa. Posúva na Halka. Čo s tým spraví? Pozor, toto vyzerá nádejne. Jaká chyba obránce? Striela. Hovno. Ne. To bylo libový, kámo. To bylo fakt, že libový. Okej, takže loptu má opäť Marcel. Matúš si zatiaľ ani neškrtol. Nádherné finty. Také krásne som si tam dal akcie. Luis Gustavo, Paulinho, pokusí sa vystreliť. Uvidíme, dáme pani, dostáva sa do zakončenia, striela. Bankaris bež. Bolo to vedla, jak tá jedla. Dáme pani, môžete vidieť, že mám na sebe moje oficiálne Exploited tričko. Mimo? Tyši, mimo. Okej. Loptu má Hulk. Hulk získava loptu pre Freda. To je Fred z Toma Jerry. Čože Toma Jerry? Zdáš prdel, bol. Fred z Harryho Pottera. Okej, vysúva. Vidíš, jak som to vysunul? Pozor. A teraz finta. Wow, a si došiel. Pozri na to. Pozri, ako ho vysunie. Nádherné vysunutie. Už tam chýba iba zasunutie, dámy a páni. Obchádza hráča jedného za druhým a pokusí sa vystrieť, striela. Žebráci. Krásne som zachránil situáciu. Bolo to blokované. Kanto kope. Okej. Pozri, beží za teba. Ne, toto nemôže si dovoliť. Pozri, hopla. Hopla, kam si šiel? Ty si ma svaloval. Kde si bol? Pozri na to. A teraz ideme hrať pravý brazilský futbal. Na mňa, pane. Pravý brazilský futbal, sledujte. Hopla. No tak. Pravý nemecký futbal. Futbal spielen. Pozri na tú petu, pozri na to. Hopla. Opla. Aha, pozri sa, jak ťa oberem. Petička. Sekneme. Pozri, jak ťa oberem. Žebráci ani... Kurň! Rohový kop. Sympatická situácia. Skúsime ho znova rozohrať na krátko. Dáme pani na krátko. Rohy na krátko sú moja špecialita. Loptu má Neymaris. Seka loptu. Prebeja raz do 16. To je center. Hlava. Dorastol. Gól! Sme majstri sveta! Čo pôjde do plynu? To pôjde. Luis Gustavo do plynu. Pekne. On je že nigger. Sleduj ten gól. Pozri sa. Vyčkal sa. Kamo, ten sa toho nebál. Pozrie mi tú hlavu posun. To bolo nádherné, Matúš. Nádherné. Poď, ja sa zoberiem, že si sa hral dobre, teraz poď do sprchy, takú špeciálnu sprchu som ti nachystal. Jeb! Kurňa, plyn mu tam pustím a bude pokoj. To, pozor, sám na brankára, vybieha, je to skluz. Taková skluzavka. Okej. Pozri na ten krásny šot. Loptu má Marcelinho, ne, kam to ide, do autu? Beží tam aj môj brankár, uvidíme, kto tam bude skôr. Môj brankár, samozrejme. Kto by to povedal? Fajn, rozohrávaš autové vhazování. Čo to je? Ne. Prečo ten brankár nebol v bráne? Matúš, nevieš o tom close, niečo? Close. Close, it was... Dubis, zer close. A while... Okej, brankár preberá iniciatívu. A bum. Bež po nej. On sa tam vála. Pozri na to, čo si s tebou robí? Ty koku, ober ho! Však s teba spravil šaša. Pozri, no, Matúš. Nehambíš sa, povie to na kameru, no nehambíš sa za to, za tento výkon. Pozri, aha, nádherný dlhý out, Daniel West, posúva na Halka, ne, to je Paulinho, Hulk už si beží po čare, dostáva loptu, spraví nejakú fintičku, no nádherná fintička. Ne, to už bolo moc. A možno ju získa naspäť, nepodarilo sa mu ju získa. Skluzavka, nevydarilo sa. Finta, pekne. Okej. Ne, máme loptu, pozri na to. A pozri. Hopla! Ne. Zakončenie, gól! Žebra, ďalší do plynu, pozri ho. Fred. A pozri. Pozri na to, jak sa radujú. 2-0 pre Extra. Pozri na ten center. Strela. Veľmi sympatický. No Matúš, to... Hovadina. Mal by si sa začať snažiť. Puta Barcelone. Okej, veľmi sympatický pokus. To išlo takmer na bránu. To si nementi úplne. Uzil. Loptu dostáva. Pozor, zákon. Je to gól. Čo to bolo, Matúš? Ja som pán. Ty si pán. Hell yeah. Jak som tu... Videli ste tú akciu? Pozri na to. Obišiel som to. Pozri. A je to...
To bol ja projektil, som... to bol projektil, to bola delová rána. Ja som, proste, to je môj skill, niečo krásne, No bolo nádherné, pozri, aha. Niečo krásne, čo som spravil. To ja som nečakal, ako pozri sa, takto to bolo nejak takto a zrazu, že... Šebrák! Vidíte tie skilly? Ja proste, ani sa nesnažím, proste iba si to hrám pre zábavu, viete ako. Čo to bolo, Matúš? For fun. Ako si to dokázal? No vidíš, jak som povedal tomu brankárovi, že... Poď sem, kámo. Áno? Môžeš si vybrať. Plyn. Plyn. Gulák. Gulák. Gulka do hlavy. Ne. Gulka do lopatík a lopatkom do guliek. Okej, už hráme. Stav je vyrovnaný 2-2. Dámy a páni, stav je vyrovnaný 2-2. Nechápem, ako sa to mohlo stať, ale ešte to bude zaujímavé. Mimochodom, pro skills. Mimochodom, to vám poviem cez polčas. Loptu má Daniel Ves. Daniel Ves, čo s ním spraví? Pokusí sa vystreliť. Uvidíme, dámy a páni. To bol faul. Krásne som ťa obral. To bol faul. Ja viem, čo je faul. Pozor na to. A tam ten čierny. Hovno! Už tam je. Vysúva. Hulk. Hovno! Prihrávka. Nevydarila sa prihrať. Nevadí, všetko sa to stíha. Nesilnice, čo sa tam hodil. No, nádhera. Pozor. Kto to je? Close. It was so close. So close. Ne. Hovno! Pozri sa na neho, ten brankár sa toho nebál. Ten sa toho nebal. A páni, za chvíľu bude polčas. Stihneme ešte jednu akciu. Otáča na druhú stranu. Podarilo sa mu otočiť. Neymaris spracováva loptu. Krásne. Sprinty teraz dáme. Krásna nahrávečka. Polčas. Dámy a páni, píska sa polčas. Stav je zatiaľ nerozhodný. 2-2. Teraz prichádza ten čas, kedy si môžete pozastaviť video. Videli ste, ako sme hrali. A do komentárov môžete napísať, komu budete fandiť. Ale nebude to tak jednoduché. Pokiaľ budete fandiť mne a myslíte si, že vyhrá Brazílie, napíšete do komentáru čivapčiči s tatárskou omáčkou. Napíšete túto čarovnú formulku. Čivapčiči s tatárskou omáčkou. Pokiaľ si myslíte, že vyhrá Nemecko, čiže Matúš, napíšete do komentáru Schwarze Mule gefallen ge weiße heiße. Nebude to také ľahké. A ja verím, že to tam napíšete. Pretože jediný ja som tu dal 2 góly. Pozrite sa, teraz máme tu ukážky. Hneď po sebe. No to boli kuriózne góly. Ja nechápem ako, ale pozri na tento strela. Wow. To bol úplný bug, však ono mu to prešlo cez brucho. Né, ser na to. Dámy a páni, ideme do druhého polčasu. Vidíte, že strely na bránku sú 8-3. Matúš mal 3 strely. Veľmi dobrá bilancia. Ja ho teraz skúsim rozdrtiť. Dúfam, že už ste do komentárov napísali a my pokračujeme ďalej. Pome na to. Wow. Loptu má Zil preniká. Wow, toto bolo tvoje najdlhšie vedenie lopty, ale už sa skončilo, bohužiaľ. Pozri na to, to čo na mňa skúšaš, aké fauly. OK, Oskar preberá iniciatívu. To ja som taký skúšený. Výborná lopta. Akože výhoda, ale pak si to rozmyslel. Luis Gustavo má loptu. Ne, nemá, má loptu. Posúva na Marcela. Marcelo sa nedá zobrať, ozbrojiť. Majú znova Luis Gustavo, posielajú. Neposielajú, jak poštovného holuba. Pozor, Oskar. Skúsi zakončiť, seká si loptu. Obchádza, strela. Fuck yourself. Pozri na to. Ten je krivý, ale videl si toho Halka, jak vyskočil, hopa. Kurna, skoro zozelenil. Pozri na to, wow. Nádherná akcia, chýbalo tomu len to zakončenie, len tá češnička na dortu. Pomeň na to, Neuer, brankár Neuer, odkopáva míč. Pozri sa, Neuer futbal game. No, výborne. Ne, pozor, toto, čo je za, pozor. Dá si do behu a... Ne. Čože? Kto to kopal? Klóze, no tak to bolo ďaleko mimo. So close. Klóze to dal úplne do prdele. Pozri na tú strelu, ešte raz, hej. Čo to bolo, Matúš? Že sa nehambí, ten už má vyhradené miesto rezervované v Gulagu. Presne. V pracovnom tábore, okej, Marcelo. Tanky bude benzínom čistiť. Luis Gustavo posúva Pavlíňa. Pavlíňo, čo to robíš, Pavlíňo? To je jak moja sestra, úplne zbytočný. Pavlíňa a Pavlíňo, no to je niečo strašné. Pozri sa, nahrávka dozadu. Pozor, loptu preberá Fred. Fred posúva. Pomená to Oskar, dostane Oskara. Vybehni po nej. Hovno, nespravil nožničky, to čo si za lamu?
nožničky na každý blb, každý blb. Úplne si obcházím v hovole. No podomňa. Jedna kľúčka, druhá kľúčka, jedna šurda, druhá šurda. Tak výborne, čo to bolo? Offside? Čo to je? Offside! Pozri, aký veľký. Tak to... offside? To ste si neuhlídali, Čo okay, okay. Pavlíňo operuje v strede územia. Nahráva tutok na Hálka. Hálk prihráva na Oskara. Oskar má loptu. Pokusí sa končiť. Nie, dáme pani, a prihráva na Marcela. Marcelo sa prebíja, on sa štrikuje územím. Je to faul. Dokáže ho rýchlo rozohrať. Skúsi ho napáliť. Tutok na Hálka. Hálk zakončuje to hlavička. A Neuer chytá. Fantastický zákrok Neuera. Myslím, že som ťa nepustil k slovu, ale môže sa naopak, môže sa prihovoriť teraz ty napríklad, teraz hneď ako to hovorím. Teraz napríklad ide Schweinsteiger. Ne. Schweinsteiger získava loptu, Schweinsteiger nahráva Klozemu, Kloze sa blíži ku bráne. Áno. Do prdé! A loptu má Julius Cezar. Zasraný Cezar z brány vychádza. Julius Cezar pokusí sa... Chod tam na šalát. Pozri sa na toto. Libovka, poď tam. Fuck! Nevadí. Veľa nechýbalo, Matúš. Len 73 metrov. OK, loptu má opäť Marcelo! Nahrávka na Luisa Gustava. Gustavo vie čo s loptou. Nachádza Neymara. Neymar pokúsi sa niečo spraviť. Krásne. Aspoň simuluj, Neymar, však to ti ide. Och no. Marcelo. Posunie. Krásne, luxus. Luxus, to tú petičku Boom. Si videl. A pozri, toto je offside? Nie je to offside. Ale je to out? Nie je to ani out. Šuchačka. Šmikalka. Ne, Neymar už toho bolo moc. Mal prihrávať, jednoznačne. Nevadí, máme autové vhazovanie. Neymarova chýba. Prihráva. Jednoznačne. Luis Gustavo nahráva na Marcela, ten skúsi ho centrovať. Nepodarilo sa mu centrovať. Teraz to môže Nemecko využiť. Ide do protiútoku. Pomaly sa štrikuje stredom územia. Má loptu Klose. Pozor. To je ďaleko nosný projektil. Čo z toho bude? Fuck! Ty! Svinio! Ne, Matúš, to bolo tak Klose, trápne. Zas ten Klose. Ten pôjde tiež niekam. Okej, loptu má Hulk. Hulk má loptu, otáča na druhú stranu, je to dlhý projektil. Loptu má Neymar, robí fintu, jednu fintu za druhou. Seka, vystrelí. Nie je to gól, to bola nádherná akcia, Matúš, pochvál ma. Pozri na ňo. A teraz obíde ho, pozri na ňo. A strela. No čo tomu chýbalo? Ne, nič. Okej. Vyskúšame to centrom, dámy a páni. Tak, toto Dani Alves na centrum, fantastické to hlavička. Gól! Thiago Silva! Pozri na ten, hoplatil sa, hlava. Tu jak tam preletiel. I believe I can fly. Okej, Matúš. Si úplne bez šance a preto, že ja som dosť hladný, tak ja si to zatiaľ najem. Takže Matúš, hraj, pozrite na to, joystick si tu poviesím takto na chrbát. Hovno, jak si ma mohol obrať? Aha. No, snaž sa. Hovno! Matúš, to neuhráš. Prejď za ním, ober ho. Čo rob? Dobre. Prečo mi prihrávaš, Matúš? Už máš len 13 minút na vyrovnanie. Čo tam robí? Mami. Krásna akcia. Pozri sa, kličkujem. Je to rána. Matúš, snaž sa trochu, prosím ťa. Kurňa, však pozri, jak dobre hráš. Klička jedna. Pozri sa, finta. Vysvaruj. Jak to môžeš zase chytiť? Teraz to takto stlačíme, toto tlačítko. A Julius Cezar, čo spraví s loptou? Stratil. Ober ho, ty... Faul! Hovno! Tak to bolo zákerné. To bolo zákerné, dámy a páni. To bolo fakt, že hnusné. To je taká neskutočná Teraz to dám. Už nič nerobím. Poď! Ty to zvládneš. Pozri, čo robí. Nie! Prečo tam oni za tým... Uá! Faul! Prihral som ti. Čo z toho bude?
Nádherná strela, Matúš. Ale no, toto si... Dámy a páni, je 10 minút do konca a to chce taktické zmeny. Ja som sa rozhodol vystriedať môjho brankára, pretože je moc dobrý. Julio Cezar strieda za Juo. Juo je žolík, dámy a páni, to je najlepší brankár. Hoci hrá pravú zálohu, alebo čo... Alebo útok, je to brankár, dámy a páni. Nenechajte sa zmiasť. V mojej bráne sa momentálne nachádza Juo. Toto je už aký pán? Tak počkaj, ja si dám toho Neuera, čo je taký dobrý, namiesto, kto tam operuje vpredu napríklad taký. Nemôžeš vysleť hráča takto. Prečo? Musíš náhradníkov. Ale no tak. Koho tam máš? Hummelsa? No, Hummels je taký, no, môžeš to skúsiť. 85 rating, dosť dobré. Pomeň na to. OK. Dámy a páni, toto boli taktické zmeny v našich zostavách. A teraz sa pozerajte. No poď Matúš do mňa. Ten brankár tam len tak stojí a čaká. Pozri sa. Ty sa nesnažíš, Matúš. Hovno. Jakže ho nemôže brať? Ne, ne, ne. Ich bin so gut Fußballspieler. Na ja. OK, tak to je jasné. Po tomto si Julius Cezar zaslúži ísť na lavičku. Ozil. Libové. OK. Pozri, bez šance si bol. Proste bránkár, bez šance bol. OK, no fajn. Pozri sa, Neymar, jaký sklamak. No, nič nehráš, chlapec. Nič nehráš. Ide to striedanie. Pozri na to. Už to tam ide. Juo je žolík, dámy a páni. Pozri na to. Kurde, ty si siedol ten rožek? Však kým si ty one tam trafošil pred bránou? A pozri. Hovno. Nahráme Juo. Juo má loptu. Pozrite, ak som čaruje. Počkaj, teraz sa tak oberem. Neskutočné. Ne, Juo, čo robíš? Bal? Vieš tam. A Juo má znova loptu. Juo? Sa to dostal, pozri sa. Juo predvádza šprint po čiare a stráca loptu, ale podarilo sa mi ju vybojovať. Prihráva sa na Neymara. Neymar? Ty Neymarka jedna. Vieš, ty si ma spomalil úplne. Ja som ti dal oný. Bodiček. Ne, to bolo... Autové vhazování. Matúš, vieš, že ty si tak slabý, že ja by som to mohol normálne by som to mohol dokonca hrať iba jednou rukou. Aha na to. Uí, jedna ruka. Ruka hore, ide vonku z auta Paťo. Pozri na to. Koniec. 90 minút uplynulo, ale nebojte sa, ešte nie je koniec. My si dáme penáltový rozstrel. Penálty, teraz sa ukáže originál Deutsche Schwere. Originál Dorče Švére, OK, tak pozri na ten gól, ne, vypol som, OK, počkaj, penálty, pomeň na to. Ja som spokojný, akurát, že ako prvého. Tak ja nie, počkaj, ja si dám. Nie, ja si to zoradím podľa toho, kto má najdlhšie meno. Ja som taká... dal ako prvého kopať Juo, pretože to je môj maskot, Juo. Merštérker má dosť, akože, i keď má 36, rating 36, ale no sa nezdá. To proste urobíš takúto golden zestavu, pozri sa, iba 5 strieľali, nie? Hej, a no potom tak... keby náhodou, predĺžovali. Pozri sa, jaká je tam krásna pyramída, vidíte to? Tak to akože dĺžka mena, to je akože čím dlhšie meno, tým lepšie kopeš penáltu. Presne. Ooo, to je taktika, Matúš. Krásne, Ozil pôjde nakoniec, to už budeš taký budeš... Unavený čítaním tých mien. Že... A ani sa nespoňujem. A pozri, ja mám inú taktiku, aha. Juo, najkratšie meno, a ideme do Thiago Silva. OK? Ja idem Juo prvé, pomeň na to, dámy a páni. Obráťte, no tak. Držte palce, Juo sa rozbieha. Tak na toto sa nemôžem dívať, dámy a páni. OK, počkaj, ja to musím vidieť, kedy to mám stlačiť, OK? Juo, dokážeš to, Juo? Juo to dokáže? Pozri sa. Libové. Ne! Libové! Ako si to chytil, veď to je Juo! Úplne som to... A teraz pozri sa, jak ťa zmatiem. Kam to kopeš? Počkaj, či sa kope? Kope sa kopaním. Trojko. Ja si to dám takto na záchrbát, aby mi nevidel. Pomeň na to. Ne! Ne! Nevadí. Hulk, ty to zvládneš, Hulku. Hulku, ty to zvládneš. Poď. Prečítaný dávno. Hovno!
hovno! Pozri sa, ja úplne telepatizujem, proste. Ne, počkaj, toto nemôže byť. Dojče švére, dojče švére. Toto ide na náhodu, dámy a páni. Toto ide na náhodu. Do piči. Ty to zlá. Dobre. Čo? Som zabudol sa to na ten hladnáši. Dal som gól? Či tam chytil... Dal si gól. Chytil som to? No, ne. OK. Neymar, svajči si kulis. Jak ty počkaj. Tak, strela. Gól! Yes! To bol kurr. A už kopia aj tvoj brankár? Hamels? To je môj branáš. Áno, to je tvoj branáš. Ale... Ja sa na to nejdem znova dívať. Je dobrý, Hummels. Poď. Pozri sa na tú Hummelsovú libovú strelu. Libová. Čo? Gol? Gol! Shit! Toto nepomáha. Táto maska ako si nepomáha. David Luiz. Pokusí sa vystreliť, pokusí sa skorovať. Luiziano. Rapara, sváž do... Pomená to. Pičiech! Yes! Fuck! Aj som myslel, bude to tam. Ja tu mám v hube? Kurňa, ja som mal zle... A to bol taký veľký vlas. Len či to bol vlas tých treniek. Alebo nejaký chlpek tvoj. No ty jeden. Ne, to nemôže byť ono. Okej. Yes! Hovno! Ja som sa zabudol hodiť. Hovno! Yes. Je to opäť vyrovnané. Ne. Ty si nedal dve penalty, ja som nedal dve penalty. To je blbosť. Okej. Let's do it. Prosím. Ne! Yes! Prosím, úplne. Bafuje. Özil, Mesut Özil. Yes! Hovno, však už som to mal! Krásne. Ja to ľudím. To si akože vyhral? Proste taktika, dlhé meno, krátke meno. Peter, musíš sa ešte viac učiť z tej Fifi, tak to ti poviem. Je to hlavne o tej psychike, vieš ja. A o tých skilloch, no. Ja už to mám nahraté, tak víš, ide mi to. Dámy a páni, to bolo všetko z tohto videa. Pokiaľ ste fandili Matúšovi, tak si takto nahlas zatlieskajte. Ale pokiaľ ste to napísali zle do toho komentáru, tak si netlieskajte. Dámy a páni, to bolo všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám páčilo, nezabudnite dať like. Pokiaľ sa vám nepáčilo, nezabudnite si nasrať. Dámy a páni, pokiaľ by ste chceli ďalšie diely z Fifi, tak len stačí napísať do komentárov. Lúči sa s vami Exploited. A Matúš. Majte sa. Gute. Fantasticky.